Diplomat Arény, hlásíme se vám těsně před začátkem odvetného stretnutí a Eurocupu, v ktorom Piešťanské Čajky hostia na svoje palubovke aktuálně lídra tejto skupiny, turecký tým Hatay BB, zatiaľ jediný neporazený celok. Uvidíme, či jediným neporazeným celkom v tejto skupine ostanú aj po dnešnom stretnutí. Zatiaľ sa tureckému týmu veľmi dobre darí aj v prebiehajúcej sezóne domácej KSBL súťaži, ktorému aktuálne patrí druhá priečka, keď zaznamenalo 4 víťazné stretnutia. To znamená, že ani v domácej súťaži zatiaľ turecké hračky neokúsili trpkosť z prehry. Poďme si ale predstaviť zostavy obok družstiev. Hatay nastupuje v nasledujúcom zložení s číslom 1 SG Javas, 3 Kartni Peris, 5 Lelany Mitchell, 6 Katiarina Snicina, 7 Seda Denis, 9 Berak Ozaotin, 10 Julia Koklar, 13 Devran Tanaktan, 22 Bahar Ostürk, 23 Merve Aydin, 24 Haim Ben Abdelkader a 34 Viktoria Pirčeva. Podvidelník hostujúceho týmu je pán Ekaterini Katizdaki a asistent Hussein Asarcikli. Poďme k domácej zostave Martina Pospišila a Ricarda Kuču. 3 Ivana Jakubcová, 5 Nikola Dudášová, 7 Rebeka Mikulášiková, 9 Lenka Bartáková, 10 Barbora Kašpárková, 11 Martina Letková, 13 Jenna Smith, 23 Angelika Slamová, 24 Vanessa Gajdošová, 25 Kateřina Zonová, 31 Emilia Podruga, 33 Terezia Páleníková. Hlavným rozhodcom dnešného stretnutia je pán Martinas Gudaš z Litvy a na čiarách mu budú asistovať Rus Aleksandr Romanov a Poliak, respektíve Polka Paulina Gajdoš. Komisárom stretnutia je Ivan Bodrogvari. Turecký tým aktuálne v útoku, ale zakončujúca Viktoria Pirčeva s 34-kou nemierila presne, nemala presnú ruku a tak domáce rozohrávajú Bartáková. Skore zatiaľ vyrovnané 2-2, keď sa ukázala za domácich presadiť Tereska Báleníková a v drese súpera bola úspešná Kartni Peris. Báleníková vynikajúco využila otvorený priestor pod súperovým košom a svoju rýchlosť a dynamiku, na ktorú súperky nestačili. Mitchell na chvíľočku, Snicina a dva bodíky pridáva s trojkou aj Kartni Peris, tak zatiaľ Diplomat Arene iba dve hráčky, ktoré dokázali skórovať domáca. Terezia Páleníková, hostujúca. Kartni Peris už to však neplatí, pretože dva body zaznamenáva aj Jenna Smith. Mitchell vybrala si Abdelkader a to skúša za tri bodíky, ale priapa len obrúč a hostujúca Katiarina Snicina sa tam dopustila nedovoleného zákroku v súboji s domácou hráčkou. Prvá osobná chyba tejto hráčky v stretnutí, Bartáková. Terezia Páleníková, Jenna Smith za tri bodíky to skúša úspešne. Veľký vstup domáceho týmu do úvodnej štvrtiny tohto súboja. Abdelkader. A to
belgická hráčka našla Sicinu, tá nemierila presne, loptu získala Menžislámová. Čajky vyhrávajú 9-4. Bolo by skvelé, keby sa im podarilo úspešne premeniť aj tento útok. Bartáková, famózne! Lenka Bartáková zvyšuje na 11-4 a super si berie oddychový čas. Katerina Katizdaki z Grécka má v lavičke súpera, si berie oddychový čas. Dokázal v úvodnom stretnutí tejto Eurocupovej skupiny na vlastnej palubovke proti Čajkám zvíťaziť pomerne výrazným rozdielom. Tak si nemôžu turecké hráčky dovoliť podceniť Čajky ani v dnešnom súboji. Výborná práca Lenky Bartákovej. Bartáková skóruje s faulom. 15-4. A ďalšiu osobnú chybu zaznamenáva tentokrát s číslom 1 rozohrávačka hostí Český Jalas. Bartáková premieňa, zvyšuje na 14-4. Snicina. Loptu si prichádza Mitchell a ju dostáva Javas. Po nej Paris. Opäť Javas. Snicina. Tam bol odkrytý priestor, ktorý ukrajinská, kazašsko-bulharská hráčka tureckého týmu dokázala využiť na skórovanie. Je pomerne zaujímavé, že v drese tureckého Hataja sú hneď 4 hráčky, ktoré majú dvojité štátne občianstvo. Jednou z nich je aj Katarína Snicina, tá má kazašsko-bieloruský pás, ďalšou je Leilani Mitchell, ktorá má austrálsko-americké občianstvo, takisto Bahar Öztürk, kapitánka týmu hostí, americko-turecké občianstvo, a Viktória Mirčeva, ukrajinsko-bulharské. Veď Mitchell pri lopte. Paris si pýta, aj dostáva prihrávku Mitchell. Abdelkader za 3 bodíky neúspešne, ale hostujúca Paris získala loptu. Domáce však dobre zapracovali a okamžite superke loptu odobrali. Smith za 3 bodíky úspešne. Enčislámová 17-6. Tak v úvodných 5 minútach fenomenálny vstup Čajek. Čajok do tohto duelu, pochopiteľne určite im nebude padať všetko. Opäť skvelá Lenka Bartáková pod domácim košom, ďalšia získaná lopta. Bartáková, opäť kôž k faulom, skvelé. Vynikajúce momenty domáce rozohrávačky s číslom 9 Lenky Bartákovej. 7 bodov na svojom konte a môže pridať 8. Osobnú chybu zaznamenáva Leilani Mitchell s číslom 5. A
super, bude striedať, do hry pôjde 23. Merve Aydin, tá strieda Ben Abdelkader, teda belgickú rodáčku, ktorá už je na striedačke svojho tímu. Jeden presný hod podaní Bartákovej. Zvyšuje na 26. Mičová pri lopte. Snicina predekáva loptu Merve Aydinovej. Opäť Snicina. Tá vie byť veľmi nepríjemná, ale nemierila presne Paris. Merve to skúša za 3 bodíky, ale superovi zatiaľ vôbec nejde strelba. Z perimetra, škoda, že sa Dudášove nepodarilo zachytiť prihrávku smerujúcu na Carty Peris. Opäť Merve Aydin pri lopte. Rizky Javas, Mitchell. Slová nemierila presne a tento kôž platiť nebude. Superovi to tiež vypršal časový limit na streľbu. A grécka trénerka Ekaterina Katsitkai neveriacky krúti hlavou nad tým, čo predvádzajú jej hráčky tu v Diplomat aréne. Bartáková. Potiahla Enčislámová, posunula loptu na Dudášovu, táto skúsila za 3 bodíky, hoci neúspešne. Kašmárková, opäť Dudášova, tentokrát z opačnej strany a tam už si doskok postrážila Carty Peris. Mitchell, Perisová si pýta loptu, Javas. Bola príloha prihrávka na Carty Peris, ktorá nedokázala zachytiť loptu. Vyčítava sa teraz Perisová díva na Alexandra Romanova z Ruska, ale nie je to nič platné. Dudášová, Tereska Páleníková, Dudášová, Kašpárková, predemkáva loptu Páleníkovej, Slámová. Ďalší strelecký pokus, ktorý ale čajkám ďalšie body nepriniesol. Mičlová. Dlhá prihrávka na Merve. Tá posunovala loptu na Snicinu. A Parisová faulovaná Jenou Smith. Chyba pre Jenu Smith. Druhou faulujúcou domácou hráčkou, tou prvou bola Tereska Páleníková. Medzi tým striedanie, prvýkrát sa nám do hry dostáva v domácom drese Ivana Jakubčová s trojkou, ktorá nahrádza práve faulujúcu Jenu Smith. Perisová koriguje na 29. Kašpárková. Dudášová. Opäť Kašpárková. Čajky sú už na otočnej polovici. Dudášová. Tesne bránená SG Javasovou. Slámová, Dudášová, Jakubcová, Páletníková. Ale stratila loptu Mičlová. Merve, Paris, Mitchell mala dostatok času, ktorý dokonale využila. 20-12. Trojka v podaní superovej rozohrávačky, Dudášová, Páleníková, Jakubcová,
Dudášová. Parková opäť Dudášová. Super je trošku agresívnejší v defenzíve. Teres Páleníková triafa obruč a loptu opäť získala. Kartný Peris s trojkou dopredu ťa útočnú akciu supera. SG Javas, ktorá bola faulovaná, tretí faul domáci. Prvá osobná chyba pre Barboru Kašparkovú. Striedanie na domácej strane, Angelika Slámová opúšťa palubovku. Miesto nej, Martin Pospíšil posiela. Náhradcu klopu s 31 Emiliu Podru. Mitchell. Javas. Nicina, tá je veľmi rýchla. Pozrite sa, aký priestor si dokáže urobiť na zakončenie. Tak Kaťarina Snicina, veľmi nebezpečnou hráčkou v drese supera Dudášová. Dobrý nábeh Jakubcovej, skvelé. Tak aj Jakubcová sa nám hodovo chytila, 22-14, Mičlova. Na beži záverečná minútka prvej štvrtiny. Jakubcová získava odrazenú loptu po nepresnom streleckom pokuse Ostiusej Sniciny. Dudášová. Páleníková. Podruh. Ale teraz Emilia Podruh stráca loptu. SG Javas. Paul. Ivany Jakubcovej. Štvrtý Paul Čajok. Škoda tej stratenej lopty. Super už rozohral, opäť Mišlová. Javas. Pozrite sa, ako elegantne našla prihrávkou karty Peris. Podruh. Asi bude musieť dať pozor na stratu lopty. Teraz sme o tom hovorili. Ďalšia stratená lopta na domácej strane. Začala pôjde z hracej plochy. 7 sekúnd má super na to, aby dokázal stiahnuť vedenie domácich. Snicina. Bránená Emilio Podruh. A odtiskaný faul Tereske Páleníkovej. Tak to je veľká škoda. Sekundu a 60 pred koncom prvej štvrtiny. Dva trestné hody pre hostujúcu Merve Aydin. Ale predovšetkým tá druhá osobná chyba domácej krídelničky. Rozhodne nepotešila ani ju, ani Martina Pospíšila. Ajdinová koriguje na 22-17. V tomto momente nám končí úvodná štvrtina. Vyťazili domáce basketbalistky v pomere 22-17.
Pavlovke. Druhá štvrtina nám môže začať, len pripomínam, že skóre zatiaľ priaznivé pre domáci tým. Čajky vyhrávajú nad Hatajom 22-17, ale z toho veľmi slubného vedenia, ktoré si vypracovali v tej úvodnej 5-minútovke, super po veľmi malých krôčikoch postupne odratával teraz. Škoda toho zaváhania Ivany Jakubcovej, do dobrej pozície posunula loptu Emília Podrúk, Mičlová. Snicina, po nej Merve, Aydin. Na chvíľočku Dartny Peris, Mičlová, Snicina. Tá je veľmi rýchla, nebezpečná. Ďaká Bohu, že je to tentokrát strelecky nevyšlo, ale to bude pridlhá prihrávka na nabiehajúcu Teresku Pálenikovú. Hoci Pálenikova patrí k najrýchlejším hráčkám v domácom drese, tak to by potrebovala minimálne nohy Usaina Bolta, aby túto prihrávku od Emílie Podrúk dokázala dobehnúť. Mičlová. Stále Leilani Mitchell. Vybrala si Javasovú. Tá posunula Perisovej. Stále Karty Peris, Nicina. A to bol útočný faul. Faul Emílie Podrúk, tak nie, odpískaný faul hostujúcej hráčky Ekateriny Sniciny. Odpískaný útočný faul Emílie Podrúk. Je to tak, hoci to vyzeralo ako prerážanie, tak dva trestné hody pre hostujúcu Katiarínu Snicinu, ktorá bola určite sama prekvapená, skôr počítala s tým, že rozhodca pískal prerážanie. Snicina opäť sťahuje ďalší bodík z domáceho vedenia. Martáková, tesne bránená Javasovou, stále Martáková, na tú si super dáva oveľa väčší pozor. Tereska Páleníková, jej neobilná pravačka. 24-18. Mičlová. Snicina. Prenecháva loptu Javasovej. Opäť Snicina. Paris. Dobre zablokovaná dvojcov domácich hráčov a výborné čítanie hry podaní Teresky Páleníkovej. Jakubcová sa super stihol sformovať do obraného rozostavenia, takže rodiaci sa rýchli proti útok domácich, bol zastavený a za tri bodíky Lenka Bartáková. 27-18. Tak Bartáková už 11 bodov v dnešnom stretnutí. Mičlová. Snicina, opäť Mičlová. Tu si prišla Merve Aydin, Paris. Za tri bodíky to skúša zakončujúca Merve Aydin, ale neúspešne. Podrúb. A opäť pokazená prihrávka medzi dvojicu Kašpárková a Tereska Paleníková. Striedanie na domácej, ale aj na strane supera. Do hry prichádza späť dvojčka Jenna Smith, Angie Slamová. A na strane Hataja sa vracia Ben Abdelkejdrová a spoločne s ňou prišla z 34 aj Viktória Mirčeva. Tak bol tam zrejme teč domáce hráčky. Takže rozhodcovská dvojica v prípade sa zhodla na svojom verdikte. Tak Martina Zguda, takto aj Paulina Gajdoš z Polska. Abdelkejdová vybrala si Mirčevu, Mičlová, Peris. Super to ešte stihol na útočnej polovici, ale pravdepodobne už zakončiť nestihne. Predsa len sa to podarilo Mičlovej, Bartáková.
faulovaná Lejlany Mičlovou, druhá osobná chyba pre Mičlovu. Áno, je to tak, druhá osobná chyba pre Lejlany Mičlovou. Slamová, tesne sledovaná Ben Abdelkejdrovou. Veľmi agilná pri bránení. Si dala efedrínu, ale škoda tohto nábehu do podkošového priestoru. Nedá sa nič vytknúť. Angelike Slamovej všetko urobila presne tak, ako mala, ale v tej rýchlosti už nedokázala ten dvoj tak dodrziť, ako by bolo potrebné, ale zapätí na opačnej strane získala loptu. Emilia Podru, členka Bartáková. Až by to chcelo pridať ďalšie body. Podruh, Smith, Bartáková, pekne našla Jenu Smith, Smith 29-18, skvelé momenty domácich hráčok. Rozbieja vás pri lopte. Ben Abdelkader, Paris si tam robila priestor, ale nepretlačila prihrávku cez Smithovú. Mičlová mala dostatok časové priestoru. Super, opäť získa loptu zásluhou Mirčevi. Mičlová netrúfla si sama na zakončenie. Abdelkejdrová za 3 bodíky. Triafa len obkruča. Bartáková získava loptu, vďaka Bohu. Škoda tejto pokazenej prihrávky. Od Lenky Bartákovej, Tereska Páleníková ešte chcela takou rybičkou udržať na hracej ploche. Opäť oddychový čas pre turecký Hatay, opäť ďalšia reakcia aj Kateriny Kacitkaj. A grécka trénerka rozhodne nemôže byť spokojná zatiaľ so vstupom svojho tímu tak do prvej ako aj druhej štvrtiny tohto odvetného duelu. Keď Hatay nedokázal reagovať na domácu šnúru, Čajky zaznamenali zatiaľ v druhej štvrtine 7 bodov. Razom vynieslo 11 bodový náskok pred Hatayom, ale v podobnej situácii sa ocitli aj v priebehu úvodnej časti hry a súper toho vedenia výraznú časť dokázal v závere štvrtiny ukrojiť. Verme, že sa tureckému týmu niečo podobné nepodarí aj v závere druhej časti hry. Super s Petorkou, ktoré vidíme Ben Abdelkader, TSG Javas, je tam takisto Lejlany Mičel, Viktoria Mirčeva, Karty Peris, domáce s Dudášovou, Slamovou, Podrugovou, Smithovou a Páleníkovou. Výborne zareagovala Smithová. Slamová. Dudášová. Slamová. Dudášová. Ale to bola príliš okatá prihrávka na Emiliu Podrúk. Javasová, Mičlová. A faul Angeliky Slamovej. Osobná chyba pre Slovanov v stretnutí. Dva trestné hody. Podaní Lejlany Simak-Mičovej. Mičová koriguje na 29-19. Zápäti pridáva ďalší bodík. Teda vyhrávajú už len rozdielom 9 bodov, Teres Páleníková, Dudášová, Slamová, Podrúk, skvelé na Jenu Smith a vynikajúco pod drobnohľadom Martina Pospíšila za jeho potlesku. Čajky opäť reagujú, 31-20. Ja vás, Paris. A hostujúca
Jirčeva to skúsila z perimetra. Emilia Podruh. 33-20. Na chvíľočku som mal obavy. Tá lopta si tam tak zatancovala na obruči, ale napokon skončila tam, kde bolo treba. Mičlová. Paris. Paris to skúsila úspešne. 33-22. Spáleníková. Dudášová. Stále Dudášová. Podruh. Skvelé na Tere Spáleníkovú. Vynikajúco. 35-22. Krásna prihrávka, ktorú vypúzlila Emilia Podruh. Využila ten výborne načasovaný nábeh Teresky Páleníkovej do podkošového priestoru a Páleníková v takejto pozícii nezaváhala. Abdelkédrová za 3 body, bohužiaľ úspešne. 35-25. Ježi Slámová, Teres Páleníková, Jenna Smith. Slámová. Slámová. Podruh. Opäť Teres Páletníková v ťažkej pozícii. Jenna Smith. Škoda. Domácemu týmu uplynul časový limit na streľbu. Škoda, pretože Jenna mierila presne. Bolo by to opäť vyšším rozdielom ako tým 10-bodovým. Takto super, má možnosť opäť trošku zmierniť to vedenie domácich basketbalistiek, ktoré aktuálne 10-bodové, 35-25. A Mičlová z Nicina, ktorá sa nám vrátila späť na hraciu bloku. Kaťarína z Nicina, to bude priblhé na Perisovu, je to tak. Bola príliš dlhá prihrávka, s ktorou si kartný Peris nedokázala poradiť. Ajky, ale budú musieť byť opatrné. Smithová. Opäť Smithová. Chvíľami má človek pocit, že Jenna má vôbec problémy s kôdzou. Nie je to ešte z rohu, ale je to hráčka s veľkým H. Škoda, že to Angie Slamovej teraz nespadlo, ale treba to skúšať. Je to sympatické. Od dievča Mičlová z Nicina za 3 body. Žiaľ úspešne. A Martin pospíšil si periodikový čas 2 minúty a 3 sekundy pred koncom druhej štvrtiny. Tak rozhodne Čajky nemôžu superovi nechať takto komfortne veľa času a priestoru na to, aby turecké basketbalistky mohli skórovať za 3 body, podobne ako to pred malou chvíľočkou robila Kaťarína Snicina. Treba pochváliť divácku kulisu, ktorá si dnes do Diplomat Areny v hojnom počte našla cestu a vytvárajú tu skutočne veľmi dobrú športovú atmosféru. Vyraženie dopredu predovšetkým domáci tým Čajok. Vysunul obranou na útočnú polovicu Bartáková. Dále Lenka Bartáková. Jenna Smith. Teraz Páleníková, Bartáková. Bartáková. V pozornosti hostujúcej Merve Aydinovej. Slamová. Za 2 body, vynikajúco. Tak opäť, ako v predošlých stretnutiach, tak Angelika Slamová, ako aj Tereska Páleníková, či dnes
Lenka Bartáková, ktorá sa k nim pridala, a takisto Jenna Smith, veľké divadlo, Courtney Paris. Ale super získal loptu, Merve Aydinovej sa podarilo udržať ešte útočnú polovicu, Mitchellová. Stále Mitchellová, za dva body. Stilca Perisová, tá sa ťažko blokuje a výborne domáce na obranom doskoku získavajú loptu. Bartáková pod ruk. Bartáková pod ruk. Emília pod ruk to skúsila. Žiaľ, strelecký pokus úspešný nebol. Mitchellová. Mitchellová už Merve Aydinová, po nej Ben Abdelkejdrová. Stále Abdelkejdrová. Odtiskaný faul Angeliky Slamovej. Druhá osobná chyba pre Slamovú v stretnutí. Tretí faul Čajok a striedanie. Do hry pôjde dvojica Barbora Kašparková, Vanessa Gajdošová. Ktorá strieda Benži Slamovú a Barbora Kašparková Teresku Páleníkovú, pochopiteľne. Dve osobné chyby. Dve veľmi dôležité hráčky pre Martina Pospíšila. Netreba riskovať, 22 sekúnd pred koncom. Abdelkejdrová skvele uvoľnila Perisovú. Tá znižuje na 37-30. Stačí to už len podržať do konca druhej štvrtiny. Jednoznačný pokyn trénera. Bartáková, stále Lenka Bartáková, za dva bodíky a urobila to ale najlepšie ako mohla. Jedna jediná škoda, že ten strelecký pokus nebol úspešný. Po dvoch štvrtinách Diplomat Arene, teda v odvetnom stretnutí Eurocupu žien, domáce basketbalistky Piešťanských Čajov vyhrávajú nad Hatajom BB 37-30.
Takže dáme si hlasenský, trojomku Košinský, tri podprúsiny, Dona Hajdáč, Iram.
dnes sa nám všetko chystá k úvodu tretej štvrtiny odvetného súboja Eurocupu, v ktorom Piešťanské Čajky hostia v dnešnom stretnutí. Turecký Hatay po 20 minútach vyhrávajú 37-30. Tretiu štvrtinu budú ale začínať ich súperky. Mičlová. Kader. Paris. A Poliaky skórovala cez dvojicu Podruk Smith. Slamová. Podruk. Vidieť, že domáce hráčky sú dobre takticky pripravené na dnešné stretnutie. Napriek tomu, že super vytvára veľký tlak na domáce pri rozohrávke na vlastnej polovici. Tentokrát strelecký pokus domácej pivotky Jenny Smith úspešný nebol, hoci sa Smithová prezentovala v úvodnej štvrtine peknou trojkou. Výborne Enči Slamová, ktorá prečítala prihrávku smerujúcu na SG Javasovú, Emilia Podruk. A Podruková krásne 39-32. Mitchell. Si prišla Javasová, teraz ju má už Abdelkejdrová. Perisová ale opäť pretlačila Jenu Smith. Slamová. Podruk. Páleníková. Jerka takmer prišla o loptu. Super. Okamžite zaútočil, potom ako domáca krídelníčka chvíľočku zapaláhala. Zdvojili ju. Teraz sa mu podarilo získať loptu. Samové rozohrávka. Smith. Za tri bodíky úspešný strelecký pokus Jenny Smith. 41-34. Tak je dôležité, že hráčky sa neboja strieľať aj za takéhoto vypetého stavu, zobrať to na seba. Škoda teraz bodové odpovede hostujúcej Abdelkejdrovej, ale už Bartáková. 1.36. Podruk, Bartáková. Podruk proti Snicine. Emilia Podruk rutinérsky. 43-36. Mičlová. Ale Mičlová, Snicina. Dala dobrý vedik do podkošového priestoru. Na to si musia domáce basketbalisti dávať pozor. Teraz ju tam zbúrala Smithová, Podruková, ale o loptu ju pripravila agilná Javasová. Parisová, ale nemierila presne, lopta pre domáci tým. Žena Smith, Švarka Bartáková. Tereska Páleníková, predsa len podľa všetkého asi bola poslednou hráčkou, ktorá sa lopty zrejme presne predtým ako opustila hracú bloku dotkla. Abdelkejdrová, stále ten Abdelkejdr. Snicina Abdelkejdrová, tá je veľmi rýchla, nepríjemná a skóruje cez brániacú Slamovú. 43-38. Bartáková. Podruk, pekne Bartáková. Ej, škoda, že to nespadlo. Mičlová.
veľmi rýchly basketbal, útoky sa nám striedajú na obe strany. Výfaul Vardakovej v stretnutí. Šlová, Janasová, Abdel Kedr. Abdel Kedrová, výborne, Emilia Podruk teraz prečítala úmysel súpera. A Snicina v poslednej chvíli teraz dokázala vypichnúť čistým spôsobom loptu Emilii Podruk. Jarka Pálenčíková, škoda. Mičlová. Parisová. Skóruje. Už je to len rozdielom troch bodíkov. Prospech domáci tým Podruh. Musíte si dávať pozor. Mičlová, Slamová. Lenči Slamová, Tereska Páleníková. Abdel Kedrová získava loptu, ale v zápäti sa stihla včas vrátiť späť Slamová. Vypichla superovi loptu v možnej chvíli. Striedanie na domácej strane do hry. Posiera Barboru Kašparkovú miesto striedajúcej Emilii Podruh. A svojou príklosťou platí na domácu defenzívu Abdel Kedrová. Ale Abdel Kedrová opäť prestrčila loptu na nabiehajcu Marty Perisovú. Vardáková. Tak vedenie domáceho týmu sa stvrklo na jeden jediný bodík. Slamová. Vardáková. Na Jenu Smith. Lož platí a navyše s faulom. Tak nie. Tak veľmi kontroverzné rozhodnutie Martinasa Gudasa. Vardáková, Slamová. Nádajú Mičlová, noha. Hostujúcej rozhorávačky Lejlany Mičlovej. Vardáková, Slamová, Slamová, Jenna Smith, v ťažkej pozícii, Snicina, a to bude pridlhá prihrávka na hostujúcu Abdel Kedrovú, to by mohli Čajky využiť, Vardáková. Ale Vardáková prihrala priamo do rúk Abdel Kedrovej. Mičlová. Odhodlala sa. Super, získa loptu. Výborne, Jenna Smith pod vlastným košom. Angie Slamová. Zase do domácim hráčkam trošku odišla streľba. Javasová. Odpískaný faul Lenke Vardákovej, hoci sa Martin pospíšil, hnevá na verdikt Martinasa Gudasa.
predtým v takmer identickej situácii pri zakončení Emilie Podruk. Tam faul vidieť nebol a na strane domáceho tímu áno, takmer identickej situácii. Super vyrovnávaná. 43-43 a Martin Pospíšil si berie celkom logicky time za vyrovnaného stavu. Tak diváci teraz dávajú najavo svojim pokrikom, čo si myslia o tom rozhodnutí hlavného rozhodcu dnešného duelu. Ktoré vidíte v zábere našej režie, 43-43. Mataju sa teda podarilo vyrovnať až v druhej polovici tretej štvrtiny tohto duelu, ale verme, že domáci tým ešte nepovedal posledné slovo. Vysokou rýchlosťou Snicina, teraz ďalšou získanou loptou Javas. Abdelkejdrová, stále Abdelkejdr, Javasová. Opäť odpískaný faul domácej hráčke. Že v takýchto momentoch ani veľmi nie je čo na verdikt hlavného rozhodcu povedať. Strohé konštatovanie, dva presné hody pre SG Javasovú. Vecká hráčka môže poslať svoj týto prvýkrát v dnešnom súboji do vedenia. Je to darí, šestku premieňa. Bataj sa ujíma vedenia 43-44, Bartáková. Hlavačka Bartáková. Ramená Javasovou. Podru. Bartáková. Jenna Smith. Výborne teraz treba pochváliť Nikolu Dudášovu. A faul hostujúce karty Peris. A trestné hody pre Lechu Bartákovú. Bartáková vyrovnáva na 44-44. Pridáva ďalší bod. Navyše domáce hráčky budú mať príležitosť ešte nejaké tie bodiky pridať z tejto útočnej akcie. Bartáková, po nej Smith. Opäť Bartáková. Smith. Tam vie, že tam je cesta zarúbána cez kartný Peris. Dudášová. Kašparková. Pod rúk.
sa nepodarilo ani ohroziť priestor superového koša. Grécka trenérka Aikaterina Katitkaj strieda. Palubovku sa dostala. Číslom 23. Merve Ajdinová, miesto striedajúce SG Javasovej. Ajdinová práve teraz pri lopte už. Barisová, opäť Ajdin. Ale Merve Ajdin. Nicina Mičlová za tri bodíky a Lopta náručí Jenny Smith. Bardáková. Parková, Dudášová, ale Dudášová, žena spí. Sice dokázala ohroziť superov dôž, ale body z toho neboli. Opäť Merve Ajdin, Mičlová, Snicina. Ale Kaťarina Snicina, Ajdin. A faul Nikoli Dudášovi. Faul som takýva pre Dudášovi v stretnutí. Super strieda, ktorý sa opäť dostala s 34-tou Viktória Mirčepa. Miesto striedajúcej Karty Peris. Ajdinová medzi tým vyrovnáva na 45-45. A posúva Hataj opäť do jednobodového vedenia. Bartáková. Bartáková dokázala sa predať loptou na útočnú polovicu. Teres Páleniková. Tak ale priznám sa, že to bola úplne rovnaká situácia, pri ktorej boli odpískané dva trestné hody na strane súpera. Zatiaľ čo rozhodcovská trojica zdá sa má akúsi pokrivenú optiku na domáci tým Čajok. Dudášová, opäť Páleníková. Neúspešný strelecký pokus domácich basketbalistiek, ale Tereske niečo vyčítať, ako riešila tú predošlú situáciu. Mičlová. Ale Mičlová a Merve Ajdin. Ale Merve Ajdin. Bola to za 3 body a pozrite sa úspešne. Bartáková. Záverečných 5 sekúnd tretej štvrtiny. V tomto momente nám končí tretia štvrtina súboja, po ktorom sa Hataj ujal vedenia 48-45.
v Diplomat Arene pripravené na záverečné dejstvo z tohto veľmi dramatického a kvalitného eurokapového stretnutia, v ktorom Piešťanské Čajky v odvetnom súboji hostia turecký Hatay. Po troch štvrtinách sa dostal do vedenia super, vyhráva rozdielom 3-45-4-48, ale verme, že domáce basketbalistky tú cestu za ďalším eurokapovým triumfom výrazným spôsobom sťažia. Teraz strácajú loptu vďaka skvelej práci Lenky Bartákovej. Slamová, bránená Merve Aydinovou. Bartáková tiesne na Abdelkejtrovou. To je veľmi nepríjemná hráčka. Obrúk. Slamová. Zadrapový úspešný strelecký pokus domácej hráčky. Je dôležité, že Čajky sa hneď pri svojej úvodnej strele v záverečnej štvrtine bodovo chytili. Abdelkejtrová. Pýta si tam clonu od Sniciny, stále Abdelkejdr, Mičlová za tri body a loptu získava Jenna Smith. Bartáková, tu sa dostali na útočnú polovicu, čo je dôležitá informácia, stále Lenka Bartáková, tá dnes hrá skvelé stretnutie, Emilia Podruga, no a Katiariny Sniciny. Kazachsko bieloruskej hráčky v drese tureckého Hataya. Som to spomínal v priebehu stretnutia, že Hataj má na súpiske hneď 4 hráčky, ktoré majú dvojité občianstvo. Jednak Lejlany Mičlová, takisto Katiarina Sniciná, Bahar Öztürk, ktorá nám dnes do stretnutia ešte nezasiahla, nedostala priestor od trénerky aj Kateriny Čacikaj. Naše domáce basketbalistky prišli o možnosť skórovať a naopak už sa zdalo, že hostujúca Abdelkejdrová to dokáže využiť. Nestalo sa Teres Páleníková, ale v takejto pozícii je treba zakončovať. Martin pospíšil to a Emily Podrug jasne dáva na javo. Martáková. Tak by sa ponúkali, kto bude rozhorávať. Strelecký pokus podanie Angeliky Slámovej, ale keďže sa jej neponúkala pohybom ani jedna z jej spoluhráčov, tak celkom logické vyústenie tej útočnej akcie v zápäti na opačnej strane. 3 body v podaní Ben Abdelkejdrovej, ale predtým tam došlo ku kontaktu s brániacou Teres Páleníkovou. Smithová, Bartáková, super odskočil na 47-51 Podrug. Opäť neodpískaný faul súpera, tak to je príliš okaté teraz, čo tu predvádza rozhodcovská trojica na palubovke v Diplomat Arene. To som ešte nevidel. Na medzinárodnom fóre a pritom Hata nie je tým, ktorý by potreboval, aby takýmto spôsobom rozhodcovia súperovi pomáhali. To je skutočne doslova dopísaná fraška. Ťažko sa hrá proti piatým superovým hráčkam, pokiaľ ešte musíte hrať proti trojici rozhodcov na palubovke, tak to je skutočne nezávidenia hodná situácia pre tým Piešťanských Čajok a priznám sa, že v takejto pozícii by sa dokázal akýkoľvek lepší slovenský tým na medzinárodnej scéne presadiť. Bohužiaľ, basketbalová diplomácia je neúprosná. Je to vidieť v dnešnom stretnutí.
nahrávke Teres Pálaníková. Napriek tomu sympatického domácich divákov, že naďalej ženú svoje hráčky dopredu, cítia, že toto je ten dôležitý moment, kedy napriek tomu, že sa dostali do straty, tak ešte stále bojujú o dobrý výsledok. Podruga, až teraz prichádza faul, tak neverím vlastným očiam, že predsa len Martina Zgudas sa rozhodol odpískať v takejto pozícii faul superovej basketbalistke. Nevídané. Tak psychika pracuje. Podrugova nepremieňa ani jeden trestný hod. Nesge Javas. A opäť dostáva priestor preto Merve Aydinovou, ktorá je znovu len na striedačke tureckého týmu. Mičlová, Javasová dá svojou rýchlosťou platí na domáce hráčky, ale výborná práca Jenny Smith, ktorá tam nedopustila, respektíve nedala priestor žiadnej z tureckých basketbalistiek na zisku obty. Slamová, chcelo by to nejaký z veľkých obratov. A faul odpískaný aj Lejlane Mičlovej. Tretia osobná chyba pre Mičlovú v stretnutí. Lejlane Podrúb. Smith. Martáková. Sa kráti čas na strelbu. Lenka Bartáková. Parisová sa dostala k lopte, ale túto situáciu si postrážila. Teres Páleníková dá, nedala priestor útočiacej Abdel Kédrovej, aby sa dostala k lopte. Slamová. Taková. Veslámová. Martáková. Stále Lenka Martáková. Tak je prakticky nemožné sa presadiť proti bráňacej Parisovej. Za 3 body! Teres Páleníková, bodne dievčatá. 50-53. Nádej umiera posledná. Čajky ešte stále žijú. Mičlová. Páleníková rovnako ako Jenna Smith po 11 bodov, 13 bodov Lenka Bartáková, Angie Slamová 7, Emilia Podruk 6, Abdel Kédrová nemierila presne a Čajky by sa mohli dotiahnuť, aj sa to nie je vynikajúco, 52-53, Altykový čas pre turecký Hataj. Skvelé dievčatá. Hataja sú už pripravené na hracie ploche. V tomto momente prichádzajú aj domáce basketbalistky. Abdel Kédrovej rozohrávka, Mičlová. Opäť Abdel Kédrová, Mičlová. Tak
Čajky nie sú také agresívne v tom útočnom presingu ako super. Pochopiteľne nemôžu si to ani dovoliť za situácie. Teraz veľmi pekné individuálne presadenie sa hostujúcej Parisovej s trojkou. No tak to neuveriteľná vec, opäť ďalší faul odpískaný, tentokrát SG Javasovej. Ruská rozhodkynia Paulína Gajdoš. Posiela loptu Andy Slamovej, Jenna Smith, Majka Bartáková. Ale Bartáková, poďme dievčatá, poďme, chcelo by to opäť sa dotiahnuť. Teres Páleníková a to je rýchlostné, bráňaca Parisová nemôže stíhať. 54-55, Mičlová. Abdolkédrová. Snicina si prišla po loptu, Javasová. Otiskaný faul. Tentokrát na domácej strane Bára Kašparková s desiatkou. Je to tak, Bára Kašparková. Sa nemýli prvý faul Čajok v záverečnej štvrtine. Je to tak, Abdolkader, Mičlová, Javas, Javasová, Snicina. Výborne, a už som chcel pochváliť domáce basketbalistky a odpískaný faul. Potom čo len Karty Coxová zdvihla ruku. Robila to veľmi rutinérsky, vypýtala si faul. Druhá osobná chyba pre Jennu Smith. A dva trestné hody v podaní. Courtney Paris. Parisová už nastrieľala v dnešnom stretnutí 23 bodov. Ale 24. nepridáva, aspoň nie zatiaľ. Benji Slamová. Majka Bartáková po také krátke anabáze lopty v rukách Jenny Smith, Teres Páleníková, Smith. Oj, škoda! Bára Kašparková skončila na striedačke tureckého tímu. Tak bolo to s faulom, predstavte si. To sa dejú veci teraz v vyplnadaréne. Faul odpískaný pre domáci tím, neuveriteľné. Dva trestné hody pre Báru Kašparkovú. Šestku vyrovnáva na 55, Snicina, Mičlová. Abdolkédrová za 3, neúspešný strelecký pokus supera, Teres Páleníková, tak opäť dievčatá. Bartáková, Kašparková, Bartáková. Bola česká spojka, výborne Lenka Bartáková. Už som to tam videl, ale opäť uradovala pod vlastným košom Courtney Paris. Ďalšia získaná lopta, tak túto hračku je prakticky nemožné odstaviť do lopty, pokiaľ si zvolí správne postavenie pod košom pri odraze lopty Mitchellová. Stála Leilani Mitchell. Mitchellová. Snicina za 3 bodíky a superovi vypršal čas na streľbu. Teres Páleníková zatiahla na útočnú polovicu. Hra má veľmi rýchle tempo na obe strany. Čas nám letí, skore vyrovnané. Bára Kašparková. A Courtney Mitchellová získava loptu pre svoj tým.
Je karty Mišlová, ale pochopiteľné karty Perisová. Abdelkejdrová, Perisová. Mičlová si ide po loptu. Ale Mičlová. Ej, pýtala si faul. Tretia osobná chyba pre Teres Páleníkovú stretnutí a Emilia Podruh sa navracia späť na hraciu plochu. Tak veľkou nevýhodou domáceho týmu a Martina Pospíšila je, že celý duel odohral v pomerne úzkej rotácii hráčov. Je to vcelku pochopiteľné, keďže nemá k dispozícii takú hráčskú kvalitu, ktorou disponujú hráčky, respektíve lavička Hataja a jeho kolegyňa na lavičke Jekaterina Čacikaj. Mičlová premieňa oba presné hody. Posúva vedenie Hataja o dva body pred, takže 55-57 aktuálne v Diplomat aréne. Bartáková. Stále Lenka Bartáková. Tereska Páleníková. Jenna Smith, Emilia Podruh a faul Kaťariny Snicidy. Dva trestné hody v podaní Emilie Podruh, ktorá môže vyrovnať. Osvedčila pevné nervy. Abdelkejdrová, Javasová, Abdelkejdrová, Snicina. Výborne, domáce zapracovali hneď, strojili hostujúcu Garty Perisovú, získavajú loptu, dôležitý moment, posledné dve minútky súboja. Bartáková, Teres Páleníková. Ale Páleníková! Snicina končí na palubovke, Mičlová. Ja bude zrejme platiť rýchlosťou na Emiliu Podruh, ale priznám sa, že teraz som tam žiadny faul nevidel. Videl ho asi len Martinas Gudas. Tak to je neuveriteľný orlý zrak tohto rozhodcu dnešného stretnutia. To sa dejú veci v Diplomat aréne. Mičlová pochopiteľne tejto sype stresných hodov. Opäť posúva vedenie Hataja o dva bodíky pred 57-59, minúta 25 do konca stretnutia. Bartáková pri lopte. Elegantne sa zbavila brániacej Javasovej Podruh. Slamová, Páleníková. Opäť Emilia Podruh. Stráca loptu nepresnou prihrávkou na SG Javas. Snicina, supera netlačí čas, vedie rozdielom dvou bodov. Abdelkejdrová. Čím viac času uplynie, tým a domáce basketbalistky, aby zareagovali. Snicina, to budú dva body. 57, bohužiaľ 61. Na oddychový čas pre domáci tým. Diplomat aréne vidíte 57-61.
konečných 42 sekúnd. Tohto duelu. Slánová si ide po loptu, menej agilná Abdelkejdrová, zablokovala aj strelecký pokus a zaujímavé, že tam nebol vidieť faul, až v tomto momente ho zbadal rozhodca Martina Zgudas. Až v tomto momente, ten má ale pozorné očka. Podobne definitívna bodka za týmto stretnutím, ktorú napíše hostujúca Sergej Javasová 57-62, Bartoky 57-63, Bartáková. Dáva Lenka Bartáková. Emilia Podruh. Žena späť za dva body. Záverečných 6 sekúnd stretnutia. Javasová. V tomto momente sa nám odvetné stretnutie Eurocupu končí. Turecký súper dokázal otočiť skóre až v tretej štvrtine a po 40 minútach v Diplomat Arene si odtiaľto odvezie ďalšie dôležité víťazstvo v pomere 57-63. Stále teda platí, že Hata je nezdolaným tímom. S týmto konštatovaním sa s vami od mikrofónu lúčim a prajem vám príjemný zvyšok dnešného večera.